Priatelia, rád by som chcel pozvať všetky odborníčky a odborníkov v oblasti maliar, architekt a dizajner na jedno zaujímavé inovatívne školenie, ktoré sa uskutoční 12.2.2025 v Senci v hoteli Senec. Čaká na vás bohatý program, kde sa predstavia aj naši partneri ako Jäger, špecialisti na dizajnové dekoratívne farby a efekty v interiéri, Rigips, riešenia suchej výstavby, Graco, jedinečná striekacia technika, Tesa, prémiové pásky, zakrývacie fólie a skvelé doplnky, Obleč sa do roboty, pracovné oblečenia a náradie, Festool, profesionálne elektrické a akumulátorové náradie, Wagner, striekacia technika pre každého a samozrejme aj my, Farby Dulux. Spolu s našimi partnermi sme pripravili pre vás program plný inovácií a noviniek, ktoré vám aj názorne predstavíme. Počas školenia budú pre každého k dispozícii vzorkovníky, ako aj vzorky jednotlivých produktov. Čaká na vás bohatá tombola, chutné občerstvenie a čerešničkou na torte bude večerná degustácia prémiových koňakov. Toto všetko bude pre vás pripravené úplne bez poplatku. V prípade záujmu o ubytovanie sú pre vás k dispozícii špeciálne ceny. Tak neváhajte a prihláste sa najneskôr do 2.2.2025 kliknutím na tento link. Tešíme sa na spoločné stretnutie.